uvidíte obchod Cinema Balls alebo niečo také, tak Cinema Rolls sú najlepšie zákusky škoricové. Musíte to musel som vám to povedať, lebo je to perfektné. Áno, Cinema Balls konkuruje, myslím, že aj tej podnikovej kultúre. No, naozaj to treba vyskúšať. Dobre, už končí. Knihe sa nenadáva, všetko je v rámci čestnosti. Môžete to kľudne podarovať. Máme Balls of Cinema. A ja teda by som ešte dokončila, že môžete kľudne podarovať svojim rodičom, aj starým rodičom na Vianoce. Ja myslím, že ten škoricovník je predsa len taký, že tá vôňa sa nám spája s touto atmosférou predvianočnou, takže je to určite vhodný darček aj pre ktorúkoľvek generáciu, aj keď možno sa v tom nájdú práve mladí, ktorí sú zvyknutí na tú kultúru a možno, že práve starší. Dobre, no ja myslím, že môžeme pomaličky prejsť ku krsteniu, keď už sme tu teda takto slávnostne. Chcel by si, Juro, ešte ty ako krstný otec niečo zaželať tejto knižočke? Máš nejakú lebo chlapci povedali, že teda najčítanejší bestseller by sa z toho mal stať. To bola ich ambícia skromná od minula, ale možno máš ty niečo. Aspoň v tom Polsku, no. V podstate ja želám knižke veľký úspech, aby sa ľuďom páčila, aby teda, ako ste spomínali, Martin, Miško, bola čo najviac pokračovaní, aby ste z toho urobili námed na film, urobili konečne scenár, kde si konečne zahrám ja, nejakého holuba. No a aby vám to teda písalo aj naďalej a aby ste boli takí veselí, akí ste doteraz. Tak všetko dobré prajem. Tak môžem nasypať túto... Je to škorica, tak idem na to. Takže... Vraj im to tu nemáme zašpiniť, lebo ja by som im to rád zašpinil. Jak to začneme? Takže krstíme ťa, zlatá cesta škoricou, Miško, Martin, Tomáš. A ja ešte teda dodám, že vám veľmi pekne ďakujeme všetkým za účasť. Pokiaľ niekto má kópiu knižočky, ktorú... Áno, ja som vás chcela pôvodne pozvať k baru, ale keby si niekto chcel šňupnúť zo škorice, tak samozrejme ste vítaní. Je to legálna substancia, takže je to v poriadku. A teda páni vám veľmi radi a ochotne podpíšu knižočky, keby niekto mal kópiu, ktorú chce venovať alebo podpísať. Takže ďakujeme vám veľmi pekne, kľudne sa osviežte. Sme radi, že ste prišli. Ešte momentíček, ešte jedna malá drobnosť, keďže je dnes Kataríny. A veľmi by sme sa chceli poďakovať Katke za skvelý výkon, ktorý odmoderovala obe naše aktivity minulý týždeň na bibliotéke a dnes tuto krst, takže všetko najlepšie, Katka. Voľná zábava. Tak čo, dáme si ešte?